A Mišo to tak trošku pomenoval, že to používajú aj ľudia. A je to záchod. A Jarka Kravčíková vyrába záchody pre psov. A záchody pre psov, alebo teda je výrobkyňou psích záchodov, to nie sú len tak hociaké, Jarka, ale popíšme ich, lebo nemohli sme priniesť, má to 300 kg. To znamená, že to nie je len nejaká plastová nádobka. Ako to vyzerá vlastne? Tak vyzerá to asi takto. Je tam spodná časť, je stabilizačná betónová petka, v ktorej je absorpčná hmota, filtračná vložka. Je tam stĺp, kde sú feromóny, ktoré tiež lákajú psíkov k stanici. A potom je tam kôš, lopatka a sáčky. Ekologické vlastne. To všetko je takou súčasťou tej. Je to vec, ktorú si kupujú pravdepodobne nie chovatelia psov ako taký, ale skôr mesta? Aj chovatelia psov, ale aj mesta. Vlastne je to prenájom zariadenie. Vo veľkom to používajú. Áno, áno. Je to miesto, kam potom pes sa naučí a chce tam chodiť? Áno, áno. Sú tam vlastne tri faktory, ktoré je to vlastne ľudský faktor, čiže priveď ma, pochváľ ma, odmeň ma. Ďalej sú tam feromóny, ktoré lákajú psíkov a ďalej je to preznačkovanie teritória. A za to, že on tam vykoná potrebu, za toho treba chváliť? Áno, a odmeniť. Čiže tak ako aj mužov. Správne. Za to, že zdvihli dosku. Keď človek potom pochválí a odmení toho psíka, tak má tendenciu teda chodiť tam stále. Áno, už potom ťahá. Tie feromóny tam ako dlho vydržia na tom? Vlastne my to pravidelne doplňame, takže my vieme už, kedy je to potrebné. Koľko ich vyrobíte, tých psích toaliet? No tak to je kvantum, keďže sme aj v zahraničí. Takže aj do zahraničia to berú? To znamená, že v mestách, ak vidíme veľkú podložku pieskovú a na tom stĺpi, kde je všetko to, čo treba, tak je to od vás. Je to určite od nás. Ďakujem veľmi pekne. Že Jarka, kde ste sa s tým Mišom stretli, prosím vás? Stretli sme sa v Prešove, keďže som z východu a sme sa stretli na akciách niekoľkokrát. A že to bolo také iba, že nie pri práci. Nie pri práci. Mám sa hanbiť teraz asi. Áno. Čí vynález to je? Je to náš vynález ako môjho šéfa. Čiže je to... Áno, slovenský. Ja mám psa a chodí mi kade tade po celej záhrade. To znamená, že keby som toto mal niekde v kútiku, tak ho naučím, že by chodil len tam. Presne tak. Áno. Tak vidíš, ak zavoláš, čo? Potrebujem... Z humeného, zbehni si. Vašu toaletu. Bardejov. Či z Bardejova. Jarka, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Všetko dobre, dovidenia.